Takže dovolíte, aby som začal. Vítam vás na mimoriadnom 13. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná dnes 17. februára. Máme, dá sa povedať, len jeden bod v tom materiáli, tak ako ste hovorili, preposlaný úprava programov rozpočtu číslo 1. Jedná sa o investíciu, ktorá je spriahnutá s prekladkou elektrických vzdušných vedení do zeme a ostatnými investíciami, ktoré sú vyvolané s touto preložkou. Konštatujem, že sme označenia schopní nakoľko z 9 poslancov máme prítomní 5. Verím, že ešte príde medzi nás Evka Nemcová, nakoľko ona robí do 16:30, takže plus ešte nejaké to cestovanie z tých Levíc. Pán poslanec Kulko sa ospravedlnil, pán Vanciliar je na Marotke a ešte nám ostal kto? A Mirko Slivka. Mirko Slivka ten dovenčí psa pribehne. Aspoň dúfam. Čo sa týka návrhu komisiu, by som navrhoval, aby pracovala v nasledovnom zložení, a to poslankyňa Andrejka Kurtiová a poslanec Milan Tupý. A za overovateľov by som dal inžinier Macko a pán magister Pacher. Sedíte vedľa seba, takže ak vám to nevadí, takže by som to takto navrhoval. Kto súhlasí s týmto návrhom, aby návrhová komisia a overovateľa zápisnice pracovali v tomto zložení, nech zdvihne ruku. Dobre, ďakujem. Ešte sa spýtam, materiály, ktoré boli rozposlané, prišli vám všetkým? Lebo väčšinou pozvánka, naskenovaná zmluva s energetikou a tá navrhovaná úprava toho programového rozpočtu. A plus ešte, ale tá prišla kedy? Tá prišla? Nemá. Nie. Je toto? Nie. Toto? Tabulky. Tabulky toho bolo veľa, to som nevytlačal sa, ale bolo, prišli. A mám som na tú inú adresu posielala. Pacher vy? Pacher, to som ja. No, to nie som ja. Bože. To nie som. Tak aktualizujte si to zmluvu. Nie, na obecnej stránke, čo mám, tak mám obecnú, tam mám marian.pacher@kukaret.sk. Tak ja vám ešte Pacher zástupce, ktorý som to tam neposlala. Tam sa nedá a na internetu mám Pacher, je marian.pacher@orangepanio.sk, takže za to som sa... Dobre, ale však každopádne... Ja som tú tabulku pozeral. Každopádne je to o tom, že pani kontrolórka je tu, takže ona, dá sa povedať, to celé potom vysvetlí o zrejmi. To, čo sa týka, ja by som na začiatok k tomu povedal iba asi toľko, že ten minulý týždeň sme mali stretnutie s predstaviteľmi západoslovenskej energetiky, keď tu prišiel pán inžinier Mrkvica a pán Nemet, to je z Enermontu. Tohto stretnutia sa zúčastnil aj zástupca Minotupy. Teda riešili sme, ako to rozbehneme s tou preložkou elektrických vzdušných vedení. No a vtedy sme boli na to teda upozornení, že tie výkopové práce hradí celé obec. Následne na to sme si teda otvorili tú zmluvu, tu sme preštudovali a v bode číslo 4 platobné podmienky, jednoducho to takto je. Čo sa týka tej časti, Enermont už je pod energetikou, tak? Dobre mi nevravím? Už je to všetko zlúčené ako jedna firma a oni, dá sa povedať, majú vysúťaženú firmu na stavebné práce a to je firma Geko, tak? Takže oni tieto stavebné práce nejakým spôsobom teda realizujú, robia, však to sami vidíte, len bude ich treba zaplatiť. Takže tá zmluva, ktorú ste dostali, bola podpísaná 30.3.2012 pánom starostom Kováčikom. No a teda z energetiky tam sú tiež
podpísaní tí dvaja. No a teraz sa jedná o to, že toto je napríklad suma, s ktorou sme do rozpočtu vôbec nepočítali. No a vzhľadom na to treba ten rozpočet upraviť, ale k tomu bude rozprávať bližšie pani kontrolórka. A potom sú tam všetky tie investície, ktoré sú ešte spojené s tým, že domové prípojky, ktoré teda sme riešili, na ktoré je teda vybavené aj samostatné stavebné povolenie, a miestny rozhlas a verejné osvetlenie. To znamená, že všetky tie elektrické stĺpy, ktoré sú tie betónové, danou preložkou budú energetikou odstránené, ale vzhľadom na to, že bol tu riešený projekt verejného osvetlenia a je zakreslená presná trasa, kde sa nachádzajú všetky tie lampy, jednoducho pozície musia byť zachované a na tie nemáme stožiare. Takže jedna investícia bude vyvolaná tá, že nám treba toľko stožiarov, koľko máme lamp verejného osvetlenia v predmetnom území. Každopádne, keď sa pozriete, tak na týchto stĺpoch sa nachádzajú reproduktory miestneho rozhlasu, ktoré už pamätajú nejaký ten týždeň a niektoré sú tie stĺpové, niektoré sú tie veľké okrúhle a tak ďalej. Ale vzhľadom na to, že budeme osádzať na námestí, podľa všetko to tak vyzerá, že by sme mohli osádzať 6-metrové klasické stĺpy verejného osvetlenia, takže na tie by bolo asi nevhodné vešať, by som povedal, že obrovský reproduktor, ktorý je, že aby to malo nejakú takú jednotnú formu. Takže toto by bola druhá vec a samozrejme tie káble, ktoré sú spojené s miestnym rozhlasom a s tým verejným osvetlením. Ďalej zo zmluvy vyplýva, že obec zabezpečuje na vlastné náklady ešte elektromerové rozvodné skrine, ktoré takisto financuje. Zabudol som na niečo iné, čo sa týka ešte materiálu? Ešte čo sme tu mali toho pána, čo nám riešil kamerový systém, tak vlastne ja som si dneska ešte týmto zastupiteľstvom rozprával. Mal by ma do konca týždňa prichystané typ kábla, vlastne, čo sme sa bavili, že kde by tá kamera, alebo tie kamery boli umiestnené. Tam sa jedná o to, že cenová relácia kábla, ktorý vlastne zabezpečuje ten prenos, je málo odlišná od kábla optického. Je to zanedbateľná čiastka a vzhľadom k tomu, že máme vlastne teraz spravené tie výkopy, tak by sme chceli vlastne od obecného úradu, ako sa robí pretlak, položiť optický kábel na prenos toho kamerového systému na ten špic, je ten párčik tu dole, pred Afrikolou, tam vlastne ten betónový stĺp, kde by vlastne sa vymenil za pozemkovaný stožiar verejného osvetlenia s tým, že pribudne naň nejaké držiaky na kamery, čo bude snímať kamera dole, spodok, smerom na poštu, tú stranu a smerom vlastne sem na námestie. Sú tam tie stromy, to sme riešili, že ako to v budúcnosti bude, aby to vlastne malo nejaký význam. Plus sme sa s ním bavili o tom, že by sme chceli ešte umiestniť kameru na hradby do toho rohu, do toho námestíčka, tak do kúta, tam vlastne spraviť kameru, ktorá bude snímať pod hradby ten priestor. Samozrejme finančne, nemáme to ešte finančne nacenené. Teraz hlavne ide o to, aby keď tu máme vykopané, máme tam chráničky, aby sme sa tam položili káble, kde sa dá podľa investícií, podľa financií, neskôršie sa potom tie kamery dokúpiť, nemusia sa všetky naraz. Lebo tento kamerový systém, ktorý vlastne máme tu, nám neodporúča on nejakým spôsobom vrážať peniaze. Tento nie. Ešte k tomu, aby som teda doplnil tú informáciu, čo sa týka tých výkopových prác. Vtedy, keď západoslovenské vodárne riešili u nás výstavbu novej kanalizácie v rámci celého námestia aj s tými vodovodnými prípojkami, tak takisto to bolo, že povrchová úprava, ktorá je, tak už bude potom na pleciach obce. Takže
viac menej tie výkopy ideme v takých zónach, že buď kde už to bolo predtým narušené, čo sa týka tou vodárenskou spoločnosťou, alebo teda väčšinou, ako vidíte, ideme tými trávnatými porastami, alebo ideme tými chodníkmi, ktoré ešte budú, dá sa povedať, nanovo vybudovávať alebo rekonštruovať v rámci projektu revitalizácia verejných priestranstiev a stavebná časť, to znamená firma Viale. Tam sa myslí hlavne ten chodník, ktorý je okolo pekárni a súbežne pravou stranou to, ako je pekáreň, až dá sa povedať, ako býva poslanec Peťo Klinko. Takže pod neho. Takže to je tá časť, ktorú budeme mať vyriešenú tou stavebnou časťou. No a čo sa týka námestia a zástavok, tak tam toto je tiež celá plocha, ktorú bude ešte robiť Viale. Takže tuto sa o to nejedná o tie úpravy, ale tie ostatné, dá sa povedať, ako sú popred Tatiar a to už je aj táto križovatka pred obecným úradom, tak to je vyslovene na pleciach obce. A ďalšiu vec, čo chcem teda povedať v tejto súvislosti, spoločnosť T-Com ma oslovila a oni chcú si ťahať optický kábel z pošty hore na väžu Evanjelického kostola a chcú ísť súbežne s nami s tým istým výkopom, ktorý realizujeme pri tejto hlavnej preložke. Prečo to hovorím? Hovorím to preto, lebo sú ochotní sa finančne spolupodielať na tomto výkope, ktorý, dá sa povedať, je od pošty, dá sa povedať, až pred obecný úrad. Takže túto zónu výkopových prác si budeme deliť s nimi. Čo sa týka toho, má to na starosti pán inžinier Tóth a mal prísť, ešte neprišiel, priniesť mi nejakú tú ponuku, čo teda oni majú tiež nejaké také tabulky, čo sa týka tých výkopových prác, oni to tiež si tu boli nejakým spôsobom namerať, že koľko nám oni financií poskytnú. Takže to je len ešte na doplnenie. Viem, že pani kontrolórka dneska chce ešte niekam odísť preč. Takže kým je tu, tak by som jej dal slovo, nech sa k tomu vyjadrí. Chcela by som vám vysvetliť, prečo sme vlastne museli pripraviť úpravu rozpočtu. Jedná sa o to, že v kapitálovom rozpočte bola schválená suma 43 000, nie presne špecifikovaná, lebo sme nevedeli presne, koľko bude obec mať spoluúčasť na revitalizácii. V piatok sme sa s pánom starostkom a staranikom prepočítali a z tej veľkej sumy 40 000 sme si mohli dovoliť odpočítať len tých 15, ktoré vlastne budú investované do týchto inžinierských sietí a aby ich obec mohla vôbec si objednať a uhradiť, je tu tá potreba použiť finančné prostriedky z rezervného fondu a zastupiteľstvo musí schváliť použitie rezervného fondu. Čiže tým pádom sa nám ten kapitálový rozpočet, tá suma, teda mali tie tabulky, tam som sa to snažila vyčleniť, že máte z tej sumy 44 780 prepočítaných tých 15, ktoré sa nám presunuli do inžinierských sietí plus na rezervný fond, čiže spolu je to tých 22 000, je to predpokladaná výška investície, nevieme teraz presne, aká konkrétna výška bude, je to možné, že tie práce budú stáť viacej. Čo sa týka materiálu, ktorý bude hradený z bežných príjmov, takisto potom dôjde k úprave, lebo teraz nemáme ešte vyhodnotené ponuky, kto nám predá najlacnejšie, najkvalitnejší materiál. Že to sú len také orientačné čísla. A je vlastne na to, aby ste vedeli, že táto investícia jednoducho bude premietnutá z bežných aj kapitálových výdavkov. A po ukončení týchto prác vlastne tie kapitálové výdavky, tie výkopové práce budú ako podsúčasťou celej revitalizácie námestia. Môžem k tomu povedať. Ja som si pozeral tento materiál nárokovaný do zastupiteľstva. Ono o tom, že pôjdu vzdušné vedenia, rozhodne o tom, že vedeli.
sme rátali a aktuálne sa to stalo podpísaním zmluvy dodatku o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Tedy bolo jasné, že revitalizácia pôjde, takže odtedy sa dalo rátať s týmto, ako to má ísť. Ja to čítam, že ako je, mám, nie že výhrady, ale vidí sa byť zvláštne, že sa to prekrýva. Napríklad je tu napísané investícia preložky elektroenergetického zariadenia, na rok sa odvolávam na zmluvu, a to sa týka akurát vedenia. Hej? No a tu napísané, je napísané, zhodnotí sa majetok obce, to nebude majetok obce, Milan bude, sa odozdá, to bude elektrikár, nebude zhodnotený majetok obce, čiže tento podklad považujem za nie celkom šťastne formulovaný. To je jedna z vecí. A druhá vec, potom keď som to pozeral, tak som si pozeral teda aj rozpočet, ako je spravený. Neviem, či sa to ešte dá napraviť. Ale zvykli sme si používať revitalizácia námestia. Takáto akcia v Pukanci nejde. Jedna je revitalizácia verejných priestranstiev obce Pukanec. Tak znie projektová dokumentácia, na to, čo sa robí s tými úpravami. No ako sa robí, to je jedna časť. A druhá časť je toto, čo by sa voľakedy bolo povedalo snáď ako vyvolané investície. To je to, čo pôjde do majetku obcí a to vlastne dneska nie je predmetom debaty, lebo tu ešte Milan hovoril, že to ešte nemáme narátané. Tak to vlastne bolo takýmto spôsobom. Takže neviem, či sa to dá v tom rozpočte upraviť, aby bolo jasné, čo je revitalizácia verejných priestranstiev obce Pukanec, lebo tam sme museli rátať s 5% spolúčasťou. Dostali sme 395 000 krát 5% je, neviem teda koľko, to je revitalizácia verejných priestranstiev. Tieto sprievodné akcie, hoci súvisia s tým, ale nie je to revitalizácia námestia, alebo vravím, že také niečo nie je to. Či sa to dá, ako ešte upraviť a nazvať to správnymi názvami, lebo potom to naozaj je. Keď premeníme, zainvestujeme do verejného osvetlenia, to je obecné, zhodnotíme majetok obce minimálne teda o to, že bude ráno stôter, lampa bude tam, kde má byť a jednoducho postavíme to majetku obce. Ale toto je tak, ako aj Milan potvrdzuje, že to prejde do majetku, ako sa teda poviem, energetika. Západoslovenskej distribučnej. Takže za to som si to nevšimol, inak by som to nebol pozeral, len sa mi to zdalo teda, že za to je tie termíny a terminológia je nie taká, ako by mala byť a bolo by to nejakým spôsobom rozšírené. Čo teda je to, lebo tak, rátať na 5% spolúčasť prostriedky nenávratného finančného príspevku z európskych fondov, tam sa mi zdá, že staví 399 000 krát 5%, 405. alebo 405, musím to držať z DPH, ale neviem. Ten prvý, ako sa podpisoval, to vieš asi, ako to znie, a 5% tej sumy je to, čo ho bolo treba narátať. Na to malo byť istým spôsobom našetrené. Bolo sa vtedy aj na internete napísané, hospodársky výsledok sa mi zdá, že rok 2012, tam je ostalo cca 22 000, to je zhruba akurát ten 5% podiel na tom ostatnom. Toto všetko ostatné treba pomenovať správnym názvom. Ak sa to dá priamo v rozpočte spraviť, nechcem nahovárať, ale treba to nazývať správnym slovami, lebo toto je skôr revitalizácia. Viem, že všetci to budú... Pán Pacha to nevidel. V tom rozpočte to pekne vidno, že je to rozšlenené. Ja by som mal na to doplnenie, lebo revitalizácia verejných priestranstiev obce, ktorá beží ako čo sa týka stavebnej časti, v poriadku, to je projekt, ktorý je teda cez roku. Ale stavebné povolenie, čo sa týka energetiky, tak sú dve stavebné povolenia. Ale takisto sú revitalizácia verejných priestranstiev obce Pukanec a potom je to pre stavebné objekty SO01, SO03 a to je preložka NN káblov a demontáž. Takže toto je stavebné povolenie vybavené na základe plnomocenstva pre západoslovenskú energetiku. A potom je druhé stavebné povolenie, ktoré sú pre stavebné objekty SO020405 a tam je domové prípojky, miestny rozhlas a verejné osvetlenie.
Ale myslím si, že keď toto je stavebné povolenie vydané teda, že na obec a my investujeme do miestneho rozhlasu, a teda do tej preložky toho, tak to je, dá sa povedať, investícia do majetku nášho a ten ostáva v našom. To není ten kábel, ktorý, súhlasím, neviem, či sme sa teda rozumeli dobre alebo nie, ale ten kábel, ktorý je pre energetiku, tak ten je ich. Ale čo sa týka týchto káblov, tak to je naše. Ja ti mám starosta hovorím čo nižšie, lebo to asi nerozumiem. Základ je dôvodová správa. V základe povinnosti vyplývajúce áno. Čiže to je zmluva, ktorá sa týka preložky napätia na námestí. Potom je ekonomické a ostatné zhodnotenie, investícia preložka energetického zariadenia, ktorá zhodnotí majetok obce. Čiže nekorešponduje tá prvá časť s touto druhou časťou. Ja viem, že tak funguje, všetci vieme. Za to aj hovorím, a za to som hovoril, že pomenovať veci správnym názvami nič inšie. Všetci to budú vnímať naokolo takisto, ako je to napísané, robila sa revitalizácia námestia. Nikomu druhému nevysvetlíme. Ale keď to budeme zaúčtovávať, myslím si, že tu teda malo byť jasné, že čo je revitalizácia verejných priestranstiev a že čo je táto časť a čo je teda z toho majetok obce a čo je z toho, to, čo spraví elektrikárov. Nič inšie, ale toto tvrdím. Neviem, či to je možné. Ak to je možné, bolo by to premenovať. Nevšimol som si to ani pri schvaľovaní rozpočtu. A toto som si teda všimol, lebo toto mi s týmto nekorešponduje. Tá veta tam nemá vôbec byť. No. Daná investícia je súčasťou prebiehajúcej investície. Myslím si, že ani to slovo súčasťou tam nie je, to by malo byť, že spriahnutou investíciou. Už keď sme pri tom... Podmienenou, súvisiacou. Ja len vravím, že toto nekorešponduje s tým, nič o tom nehovoríme, ak sa to závolá, počujem, z hľadiska toho, že toto v podstate nie je pravda. Na základe takéhoto materiálu, ak by som mal zodvihnúť ruku, tak sa mi zdá. Hej, hlavne tá prvá vec, investícia, preložky, elektroenergetického zariadenia, ktorá zhodnotí majetok obce. Tak, to tam nemá čo robiť. Takže o tom hovorím. O tom, že to chceme dať do zeme, o tom hovorím, že vedeli dávno. Ani tie rozvádzače, ani to všetko to napojenie vlastne domových prípojov nemá s tým nič obec, to nebude nikdy majetkom obce. Tam sa jedná len o verejné osvetlenie, miestny rozhlas a kamerový systém. Áno. To je investícia, ktorá je priama do... A o tom sa dneska nebavíme, lebo tak Milan povedal, že to nemáme ešte na celé, to ešte bude predmetom nejakého ďalšieho. Ja som povedal, že to, čo bolo pôvodne myslené na revitalizáciu verejných priestranstiev, tam je, že 5% pôjde, to je to, čo mi pani kontrolórka dala. Áno, 5% tej sumy LFT je cca 22 000, ale neviem, koľko z tým sa rátalo. To je tak. A potom to, keď sa to stalo aktuálne, po podpísaní dodatku, tak sa rozbieží ďalšie veci. Tam je to viac ako tých 5%, to je už to, čo sme sa predtým rozprávali, lebo 5% z tých 405 000 tam predstavuje 20 000 eur ešte aj nejaké drobné, ale v tom projekte sú potom, že neoprávnené výdavky, ktoré predstavujú, to je ďalších tých 27 900 alebo koľko. Potom tam boli ešte ďalšie náklady, ktoré sú stavebný dozor a ešte niečo, takže tam keď sa to celé spočíta, čo sa týka tej stavebnej časti, tam sa určite dostaneme niekde na sumu okolo tých 60 000 eur. Tak práve preto by to malo byť... No, ale toto tých 60 000 eur, to je investícia, ktorá je spriahnutá s investíciou, čo sa týka tej stavebnej časti, čo ideme v rámci projektu. Samozrejme, tá bola podklepnutá, alebo bola, že teda pôjde, až keď bol podpísaný nenávratný finančný príspevok z Európy, to bolo jasné, inak to bolo nezmysel, neboli by sme to robiť bez toho. Keby sa nebolo robilo verejné priestranstvo, tak ako bol to projekt schválený, tak to nerobíme. Za to tak aj bolo, ako to bolo. No. A teraz tá zmluva, ktorá je o tej preložke, tá zase podmienuje tú investíciu na tie stavebné práce, na tie výkopy. A teda tým pádom, keď sú spravené výkopy,
a už nebudú, elektrikári si svoje stĺpy zoberú, tak my nemáme na čo osadiť tie lampy toho verejného osvetlenia, lebo jednoducho je to uložené na ich stĺpoch. Takže toto je takisto vyvolaná investícia, že jednoducho musíme, ak teda chceme, aby sme na námestí mali tie svetlá, tak jednoducho musíme tie stĺpy kúpiť. Hej? Takže ja tu mám nejaké také, že len orientačne na dokreslenie pre informáciu, 3 druhy stĺpov, ktoré sú buď taký pozimkovaný, alebo onaký pozimkovaný a tak ďalej. Tie ceny sa pohybujú zhruba okolo 250 € za jeden ten stĺp toho verejného osvetlenia. A tak samozrejme zase vieme aj to, že tie stĺpy musia ostať v počtoch, koľko máme flámš. Takže, a tých máme 19. Toto mám presne napočítané, starosta, akože z tých ponúk, čo som dostal na mail, taká najserióznejšia, však každé niečo takéto bude podmienené 3 cenovými ponukami. Sa to pohybuje za 19 stožiarov toho verejného osvetlenia, dĺžke tých 6 metrov. So všetkým, s dopravou, to vychádza na 5200 €. 5200 €, už sú tam nejakých 200 € za dopravu. Videli ste si to v 19. a dostanete vlastne, tá cena je zostavená stožiar kuželový, zinkovaný, plus svorkovnica, to je tá elektrovýzbroj, a plus kryt tej svorkovnici. Čiže jeden ten stožiar bez dane je 214,5. Ja som si to akože tak rýchlo pripravil, kto bude chcieť, to môže pozrieť, ale to je tých 5200 € je vlastne suma za 19 kusov tých stožiarov zinkových. No k tomu potrebujeme ešte ale ďalšiu tu napočítať, že koľko viac menej metrov toho kábla budeme potrebovať. No to som Vládka Švárca poprosil, mi to zrátal tu. Mám to tu napísané, že kábel uložený, ktorý už je nejaký, a kábel, ktorý akože treba, celkové množstvo 1426 metrov. A keď rátam, to je verejné osvetlenie. Tá cena je zhruba 1,7 € za meter toho kábla, tak sa dostávame zase na nejakých 2000 €, cez 2000 € len za kábel. Ja som to akože tak, určite chcete tú informáciu, že asi v akých cenách by sme sa pohybovať, tak to už celé dokončím. Sú tam tie chráničky, je tam na rozhlasy, potrebujeme kábel. Ten kábel, vzhľadom na to, že ide v spoločnej trase s elektrikou, križujeme aj vysoké napätie, tak kábel musí byť tienený. Tienený kábel z toho, aby to vlastne nerušilo ten rozhlas. Cena, Vlado Švárc vyrátal 780 metrov potrebujeme káblu na rozhlas. Cena sa odhaduje 2 až 3 € za meter toho kábla. Do toho, keď prirátame elektromerové rozvádzače, zhruba čo sú ponuky, čo som preberal, okolo 4000 €, je to za nejakých 19 skríň. Niektoré skrine sú jednomeranie, niektoré sú dvojmeranie, najväčšie na pošte, tam je trojmeranie. My vlastne musíme zachovať to, čo tam oni majú. My nemôžeme im nejaký menší štandard dať, ale ani väčší. Mali sme jeden prípad nemenovaný, kde chcel už si skriňu dať inakšiu, nech sa páči, aj sme mu vyhoveli, kúpil si ju sám, skriňu, čiže o jednu skriňu vlastne vôbec neplatila. To je tých 4000 € vlastne za tých všetky rozvádzače. No a na čo som zabudol? Neviem cenu toho optického kábla, čo som sa dneska pýtal. A máme tam ešte nejaký materiál, nejaký drobný materiál, čo sa týka uzemnenia. Každý ten stožiar zinkový musí byť uzemnený, ale tu je veľmi dobrá spolupráca, nemal by som to hovoriť, ale poviem to s tou firmou, čo tu robí, takže niektoré veci vlastne od nich zoberieme, takže na to dajú. Vládo Švárc si popísal nejaké veci, mám tu už popísané, chce aj reproduktory, nejakých 6 kusov, že keď už to, takže s tou cenou sa dá hýbať, len ja môj taký skromný odhad, a poviem to teraz, lebo to nikto z toho nebol prekvapený, čo sa týka veškerých týchto financií, verejné osvetlenie, rozhlas, dokopy, nie som si celkom istý, či sa dostaneme
sa dostaneme do nejakých 17-18 tisíc eur na to všetko. Skúste si to narátať, ako som to hovoril. Takže asi tak. Samozrejme, však tie ceny musíme akceptovať, s tým sa nedá nič robiť. Ja som sa pokúsil vysvetliť to, čo som sa teda pokúsil, to si dal za pravdu. Toto zdôvodnenie je nie celkom dobré. Ja teda aj na to členenie toho rozpočtu mám taký názor, aký mám, neviem, či sa to dá napraviť, ale nie je revitalizácia námestia, ale také čo neexistuje. Ďalšia vec, čo som povedal, že teda táto akcia, čiže prehrby danie do zemí všetkých inžinierských sietí, sa stali aktuálnou podpisom dodatku o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Čiže vtedy sa to rozbehlo a ideme na to robiť. S tým museli všetkým rátať. Takže to je na margo celého toho. To sú tri veci, na ktoré som chcel povedať. Čiže toto sme si vyjasnili, ale uznesenie sa nebude meniť, to je také isté uznesenie ako je, ale tento materiál hovorí... Tento materiál vypracovala pani kontrolórka, takže jednoducho... Z okolnosti odišla, ale nevieme vyčítať, že hovorí to... Ešte ak môžem, aby som nezabudol, ale by ste o tom vedieť, že vlastne veškeré práce, ktoré financujú mimo toho výkopu samozrejme, ktoré sa týkajú obce, čiže rozhlas, verejné osvetlenie, kamera, si robíme svojpomocne. Vládko Švarc nejakým spôsobom so mnou komunikuje, ja sa to snažím nejak držať na tým patronát. A zatiaľ, čo sme sa bavili, nepotrebujeme do toho žiadnu cudzú firmu zaťažovať alebo prizývať. Možno trošku bude problém tá záverečná fáza, keď to už budeme mať všetko v zemi a budeme tie domy vlastne prepínať na ten nový rozvod. Tu sa stane to, že bude vypnutých naraz nejakých 10-12 domov, ulica, a tu si dovolím tvrdiť, že asi nebude to stíhať on sám ako elektrikár tieto domy vlastne hneď prepnúť. On sa musí starý rozvod stihnúť, nový kábel bude pripravený a musí ho tam zapojiť do tej skrinky. A to je otázka 7 hodín odstávky elektriny a on to sám nedokáže poprepájať. Čiže potom som navrhoval jedného pána, ktorý vlastne je tu z okolia, ale je to vec potom dohody, nie je s ním žiadna nejaká písaná zmluva, je to vecou ceny a dá ponuku, ale myslím si, že bude potrebovať vládu jedného elektrikára, ktorý vlastne tu bude s ním si tak týždeň ten záverečný proces s ním absolvuje. Ja si myslím, že to krátko z času vyžaduje, ktorý vážať nemôže byť. Jasné, ale hovorím, zatiaľ si to on celé, aj zamestnanci OPS-ky, ako sú voľní, celé si to oni nejakým spôsobom pokryjú a zatiaľ nie je dôvod niekoho sem prizývať ďalšieho. Som sa ešte opýtala, tá káblová televízia, oni spolupracujú na vôbec? Tu sú teraz vonku, som ich videl. Áno, oni sú tiež konečne sa im písalo, aj ten pán Obert, čo tu robia výkopy, aj ten im niečo avizoval, písal, telefonoval, že tam už nebude potom čas nejakým spôsobom, keď sa neprídu zabezpečiť naše náhle odstávky a budú vyberať stĺpy a oni nebudú mať to pripravené, bohužiaľ, musím tak povedať, oni to odpoja a pusia to na zem. Vedia o tom v dostatočnom predstihu, takže mali by si to oni ošetriť a dneska, akorát keď sme ešte na zastupiteľstve, tak som videl tu na repliku, už niečo robili, takže tie odstávky sú naplánované na marec. Na stavby stĺpov, čo sa musia meniť tie koncové, ktoré zostávajú, sa musia zosiliť, je 1. marcový týždeň a myslím si, na vyberanie stĺpov bude tak v strede marca, koncom marca. No, do konca marca by vlastne, ak sa nič nestane, do konca marca by mali byť stĺpy vlastne preč. 3. marca je odstávka na 16. Ale to sú len na výstavbu stĺpov, tých zosilených, a ešte nie je odstávka na vyberanie. To oni už teraz budú vidieť, ako to za týždeň, dva všetko poprichystávajú, ale ja si myslím, že marci to určite bude. Aj obecný úrad dneska prišiel papier, že 3.
Čiže tie betónové stĺpy, čo sú zložené od trestu pekárni, to sú tie na tie koncové body. Tak čo, ja som akože ten projekt, čo sa týka energetiky, lebo nie je to moja partia, robia to vlastne bývalý Enermont. Samozrejme, že komunikujeme, moji chlapci sa chodili zaisťovať a budú ešte chodiť. Čiže viem určite, že pred Peťom Klinkom sa bude meniť ten stĺp na silnejší, bude sa meniť stĺp oproti nákupnému stredisku za týmto železným, ten ide von, ten rohový, a za ním sa bude meniť. Dole pri Hudopovi, dole závozom, ako sa ide, tam sa bude meniť aj ten veľký, čo je na tom rohu. Pred Sabalom, tam, čo bude prípojka nová pre zdravé, tam sa ide meniť. A tu pod Herkulesom, do tej uličky, ako sa ide, tiež posledný stĺp. Možno nejakých 8 stĺpov by tu malo. A tento? Aj tento. Zhruba nejakých 8 stĺpov by sa malo meniť. A ten časový harmonogram, ktorý by sa bolo vychodať na všetko, ide tam na tom. No áno, ja som vďaka tomu, že fakt akože neprší nám, ale Bohu pršalo, sneh sa nám nenavalil, tak chlapci, aj tí, čo robia vlastne výkopy, sú spokojní. No teraz ostáva tá najhoršia časť, teraz ideme na to námestie. A to sa vlastne využijú z Berodovesných Moradu, teraz dole popri Tatiar, pretlak po cestu, pošte, popred Afrikou hore k tomu slupu, čo je za Afrikou. A myslím si, že asi bude všetko. Ale to je to, že tá firma vlastne sú tu na vyžiadanie, keď tu boli zástupcovia energetiky, tak som ich poprosil, že teda máme tu dvoch bývajúcich, ktorí robia vlastne v Enermonte bývalom, tak sú tu od rána do toho Fajrontu a spolu s tou firmou stavebnou vlastne oni to hneď tie káble, ako sa to vykope, tak sa to snaží hneď, aby sa to hneď dalo, aby sa to hneď zahrávalo. Aby ten výkop, nedá sa to všade, ale aby ten výkop vlastne bol čo najmenej ako otvorený. A keď som sa pýtal, tak povedali, že Vladoš nás ten má človek. To sám by to ešte nebol stíhal, ale mu pomáhajú aj buď niekto je z okresky s ním, alebo proste chlapcom pomáhajú. Takže on musí naraz tak hovoriť aj o rozhlas, ten kábel na ten rozhlas ešte neprišiel, vlastne myslím si, že na to by sa tu zišli, aby sme to nejakým spôsobom pohli, lebo ja, možno, že starosta to chce úplne neskôršie, nemyslím si, že by bolo vhodné, aby sme sa tu stretávali každý týždeň na nejaké odsúhlasenie niečoho. Ja som si to predstavoval, že tu budú vlastne rozposlané cenové ponuky tým, ktorí budú dodávať materiál, že sa vyberie tá najlacnejšia. A vlastne viem, že z minulosti tu bolo nejaké obmedzenie na podpisovanie faktúr. Treba to prehodnotiť, ako to spraviť, lebo fakt do konca apríla je tá revitalizácia a aby sa to všetko stihlo. Ešte k tomuto všetkému, čo si povedal, dnes to vychádza asi ešte to, že na tie veci ďalšie, o ktorých sa dneska baviť nebudeme, tá chystá, ale bude musieť byť ďalšie rozpočtové opatrenia. Isté. No, čiže predpokladám, že sa vieme veľakým spôsobom v tom rozpočtu upraviť a bolo by na tom naše pracovať, lebo príde takéto voľačo, ale zase neviem, akým spôsobom to bude. Takže lebo teraz ideme ešte z tej rezervy, hej, kde sa dá, že rezerva už bude nerobí tá pravdu, mám už bude asi 0, hej, no, takže na to padúme. Tak by som asi povedal. Na tom sa nič nemení, ale je taká situácia, aká je. A o tejto situácii, že to bude, a keď sme nevedeli presne, že koľko bude, sme vedeli cca pri podpise dodatku nenárodného finančného prístupu. Bolo asi to. Nič viacej. No tu sa jedná hlavne o to, že takisto každopádne nevieme, že koľko tie výkopové práce budú teda definitívne stať. Ale vychádza to tak podľa tých slov, ktoré rozprával ten šéf tej firmy, že by to malo byť okolo 30 000 eur. Aj s tými všetkými pretlakmi. No, myslím, dneska sme sa vyšli k tomuto, čomu to je, ktoré sme si vyjasnili, čo teda sa poupravuje, ak sa dá, čo sme sa pozvárali, že čo sa teda tento materiál nebude, ale všetkým je jasné, že to nie je to, čo to je. No, takže uznesenie sa nemení, tak a ostatné veci podľa všetkého sú nám jasné, vám povedal základné ceny, ktoré vie na tento čas a vieme aj o tom, že nie je koniec. A to, že to tiež vedeli, že to bude. Podstatné a hlavné, prečo sme sa dneska stretli, je to, aby som to zhrnul, aby jednoducho
čo sa týka objednávky na rozvodné skrine, objednávky na stĺpy verejného osvetlenia a objednávky na káble, sme nejakým spôsobom, aby som mohol podpísať a tým pádom, aby nám to vedeli oficiálne dodať a mohlo to byť uhradené. Toto je tá situácia, ktorá nám jednoducho horí, pretože vieme, že táto firma by čiste teoreticky tu mala byť ešte asi nejaký ten týždeň a my jednoducho tieto materiály jednoducho potrebujeme. Treba povedať aj to, že keby sme takéto výkopy jednoducho riešili, že sami, tak nebudeme to, dajme tomu, pre nás predstavuje časov, že 2 týždne, ale toto keby sme vykopali nejakým spôsobom svoje pomocné, tak to asi nevykopíme za 2 mesiace. Takže len tu sa o to jedná, že z časového hľadiska vzhľadom na to, že revitalizácia musí byť dokončená do 10. apríla, tak máme čo robiť. Teraz som myslel konkrétne stavebnú časť. Pretože však, ako dobre viete, však vy ste podpisovali zmluvu, tá bola podpísaná 27. marca a tam ten čas plynie od odovzdania staveniska a stavenisko sa odovzdávalo 11. apríla, takže do 10. apríla máme 12 mesiacov, takže... My musíme dneska vyriešiť to, aby sme sa pohli k tým, lebo aby sme vedeli materiál na to zháňať. Lebo nikto nám nedá materiál bez toho, aby sme uredili. A máme tu nejaké zásady, čo sa schválili v minulosti, tak aby sme nespravili niečo, čo potom si to budeme vykrikovať. Nie vykrikovať. Na tento čas je to, čo sme si mysleli povedať, to sme si povedali, vyjasnili, jasné, uznesenie jasné, k tomu nie to, čo povedať, treba dať návrh a vlastne všetko bolo povedané. Také isté uznesenie, ako je dané, ostatné sme si vyjasnili. Tuto, čo pozerám, tie rozpočtové opatrenia, čo vypracovala kontrolórka, keď si to pozrieme, ten bod 6.1 a 11, neviem, či to máte pred sebou, tak tam, čo sa týka tých inžinierských sietí námestie, to by nemali byť inžinierské siete, to by sme mali mať pomenované miestny rozhlas verejného osvetlenia, siete verejného osvetlenia, miestneho rozhlasu a kamerového systému. Toto by tam malo byť a nie inžinierské siete, takže tu by som navrhoval, že toto by malo byť zmenené. Lebo 6.1... Povedal, neviem, či to je možné na to dohľadnúť, aby to bolo jasné, čo z toho je, či buď podľa názvu, aký dá na stavebnom povolení, alebo ako na projektovej dokumentácie, teda aby tí podprogramy, alebo ako sa to nazýva, aby to bolo oddelené, aby to nebolo také, že majetok obce a... Skrátka, jedná sa teraz o to, aby to bolo úplne každému jasné. Keď sa pozrieme ten program 6.1.2, revitalizácia námestia, to je zníženie 15 a po zmene 29 873. Tieto dve sumy, keď spolu spočítame, tak by sme tam mali byť na tých 43 000 alebo 44 000, ktoré boli v programovom rozpočte programované na revitalizáciu ako takú, ako celý globál. My sme sa teraz pozreli na to v piatok a vyšlo to, že koľko budeme platiť. Máme tam teraz ďalšiu faktúru, ktorá je od Viale na 100 600 eur na stavebnú časť, kde máme neoprávnené výdavky zhruba v sume nejakých 15 000 eur. Ja som volal ešte s projektovým manažerom revitalizácie, s pánom inžinierom Kubišom. On mi to tiež presne nevedel povedať, že koľko tam ešte ostáva tých neoprávnených. Riešil som to minulý týždeň vo štvrtok ešte s inžinierom Mackom, so stavbyvedúcim z Viale. Tiež sme to tam nejak tak okresávali, že kde, ale samozrejme 5% spolúčasť je takisto na každej faktúre, takže okrem tých 5% nám teraz tam nabiehalo tých 15 000, čo predstavoval mobiliár, to znamená tie lavičky a tie držiaky dole, čo sú pod hradbami na sedenie a tieto veci. Ešte tam niečo z toho nabieha, myslím, že niečo tam nejaká taká výsadba a tieto veci. Viem, že tam by sme ešte vedeli niečo riešiť, tam je nejakých 600 alebo 700 eur na zavlahovanie, takže to keby sme ešte čiste teoreticky zavlahovali sami, tak jednoducho toto by sme vedeli nejakú takú úsporu tam nastaviť. Samozrejme, čo sa týka celkového rozpočtu, môžeme sa strafiť maximálne do 5% rozptylu ceny celkovej ceny realizácie za dielo, pretože
ináč by sme museli vrátiť všetky peniaze, čo sa týka nenávratného finančného príspevku, takže tam veľa toho nenavyskakujeme. No a tu sa teraz o to jedná, že tam ako je v tom bode 6.1.11 tie inžinierské siete, tak tam by sme to jednoducho mali zmeniť a mali by sme to dať, že iba tu inžinierské preč, siete verejného osvetlenia, miestny rozhlas, kamerový systém. A tých 7449 eur to je z toho rezervného fondu a v tých 15 000 to je tá suma, ktorú presúvame z toho revitalizácia námestia, takže prichádzame k sume 22 449 eur, ktoré čiste teoreticky teraz vieme použiť na nákup týchto vecí, čo rozprával doteraz Miňo. A ak by to bolo o tom, že sa zmestíme celkové s tým nákupom, pretože fakt nikto tú sumu jednoducho teraz presnú nevie, pretože nevieme ani presne, koľko tých káblov nám bude treba. Ak teraz povedal, že Vládko Švarc napočítal 780 metrov a teraz bude 850, tak jasné, že po tých 70 metrov musíme prikúpiť viacej. Takže to je tá suma, ktorá zatiaľ bude predstavovať, že týchto 22 449 eur máme k dispozícii na nákup tohto materiálu. No a ak príde potom tá faktúra, ktorá bude na tie stavebné práce, ktorá bude tú informáciu, čo máme, že bude na nejakých 30 000, možno, že bude na 25, neviem. Každopádne budeme vidieť, že koľko nám ešte tou spolúčasťou dá spoločnosť T-Com za tú pripokládku. Takže ak by nám dali, poviem príklad, 7 000 alebo 8, tak z tých 25 alebo 30 sa tá suma odpočíta a vtedy ešte budeme hľadať ten rozdiel, čo nám z týchto 22 449 ostane a medzi tou sumou, ktorú budú jednoducho požadovať tá firma, ktorá vykonáva ten výkon. Neviem, bolo to takto, ako rozumeli mi všetci? Ja k tomuto môžem asi tohoto, že za čo som hovoril, rozčleniť a správne nazvať jednotlivé položky, lebo ak sa to pamätáte, Veronika, možno pamätáš, Onho času bolo aj majetku obcí, bola čo také, že poprava materskej školy, to bolo majetku vedené. Jednoducho, opravou sa zhodnotila budova, to malo byť zarátané, akože nie som ekonóm, ale dosť zaujímavo vyzeralo. Takže preto aj tieto aj bolo jasné, že toto je toto je do majetku obce, toto je tam nič inšie, len takýmto spôsobom, aby boli veci pomenované správnym názvom. Aby to bolo... Myslím si, že zatiaľ na tento čas, v tej prvej zmene, ktorú robíme, siete miestny rozhlas, verejné osvetlenie, kamerový systém, tak to by mohlo ostať. Lebo toto bude len odvolávka na to rozpočtové opatrenie číslo 1, ktoré robíme pri tejto prvej úprave toho rozpočtu. Ešte je tam písme siete, to je ako to by malo akože siete, a teraz je názov, áno? Tam by malo byť dvojbodka, siete, dvojbodka, miestny rozhlas, nie? Hej, len treba k tomu prirázať okrem miestneho rozhlasu, verejného osvetlenia a kamerového systému, je tam ešte hlavné domové vedenie. A hlavné domové vedenie je od rozvádzača, kde je elektromer, do domu. Vieme dobre, že tým, že vlastne sa robí toto, tak sa vlastne ten elektromerový rozvádzač dostáva na verejné priestranstvo von. A všetko, čo je za elektromerovým rozvádzačom, financuje obec. Energetika financuje prípojku, ona položí kábel od prípojkovej skrini poiskovej po ten rozvádzač, ktorý vlastne je merací rozvádzač, ale my už napájame tie domy. Tie domy môžeš napojiť, že vlastne napojíš káblom, kde majú doma už ističe. A ten kábel volá hlavné domové vedenie. Toto vieme, toto je dobré, len tu, áno, lenže to, čo rozprával na začiatku pán Pacher, je to, že toto už nie je investícia do nášho majetku, ale je to do majetku toho. Takže to v tomto 6.1.11 nemôže byť. To je v poriadku, že to tam nemôže byť, ale to je takisto financované obcov, že by to malo byť spomenuté. Áno, ale to už je spomenuté zase v tej zmluve, ktorá je s energetikou, kde je presne napísané, že stavebné práce... V rozpočte to nemusí byť, lebo to tiež nebude ako položka 200 €. Keď to už pomenovávame, tak by tam malo byť aj to. Treba sa dôkladne na to pozrieť a povedať, že kto čo rozumie, aby sa to tak nazvalo. Presne tak, ako hovoríš, bo tú prípojku, poviem tú ľudovo, ako to rozumiem ja, možno za to rozumie aj všetci, že od tej elektromerovej skrinky, keby si vláda dával zavádzať novú prípojku domovú, tak energetika dovedie po tú skrinku,
odtade si do domu dovedzie vlastník nehnuteľnosti. Nie tak, že To je teraz v tomto prípade, ale normálne, keby sa robila nová výstava, tak všetko hradí vlastník. No tak, no ale teraz to zaplatí povedz, lebo je to v našom záujme, aby to zmizlo zo vzduchu, čiže to je v našom, čiže to je, za to platí vôbec. Len to majetok obce nebolo, tak ako sa povedal. Nie, to asi pán zvládol. Počkaj. Rozvody v domoch. Hlavné domové vedenie sa tu volá. Treba tú terminológiu takú používať, aké všetci rozumejú, lebo hovorím, keď sa to bude bežný občan, alebo aj... Lebo tu je v zmluve napísané. Ale tu by malo byť, že hlavné domové vedenia a elektromerové rozvádače. Už v tom prípade, keď to takto doplní, lebo to je s tým priamy súvis. Lebo tie vedenia sa vyslovene týka tých káblov a rozvádzačov, to sú tie rozvádzače, ktoré jednoducho sa tiež nakupujú. Tu si treba, aby sme sa potom rozumeli, tu treba rozlišovať, čo je elektrická prípojka a čo je niečo ďalej. A v zmluve je písané vlastník na vlastné náklady zabezpečí. Vlastník, čiže to je západoslovenská energetika. Vlastník. On vlastne montáž elektrických prípojok, vrátanie materiálu bez stavebných a zemných prác. Montáž elektrických prípojok. A elektrická prípojka je kábel od prípojkovej skriny poiskovej po elektromerový rozvod. Toto robia oni, materiál. A ďalej, za elektromer a všetko za ním je na triko žiadateľa. Inak to neviem vysvetliť. Ale však myslím si, že tomu chápeme asi všetci. Dobre si to vysvetlili, len to treba na ten papier vláko uviezť. Evidentne ten, kto robil tento papier, nevedel tieto rozlišenia. Keď sa tam dá to hlavné domové vedenie a elektromerové rozvod. Jedna vec je tá, že keď to pripravovala, škoda, že tu nie je ani kontrolórka, že musela odísť, ale jedná sa o to, že ona to riešila, čo sa týka toho finančného hľadiska z toho rozpočtu. A už ten názov, ktorý my tomu priradíme, tak jednoducho to je na nás, aby sme to tu. A hlavne sa o to jedná, že keď ten programový rozpočet chytí niekto do ruky z vás, aby keď sa o niekto opýta, jednoducho vedel reagovať a presne vedel, že ako to je. Takže takto, keď sa na to pozrieme, takto by to mohlo byť. Siete, miestny rozhlas, verejné osvetlenie, kamerový systém. Elektromer je, ako elektromer samotný po sebe je vlastníctvom energetiky, ale rozvádzač nie. Aj keby si teraz robil, keď všetko ty platíš, tak si ho musíš zaplatiť, ale ten neprichádza do správy. Už ani prípojku ti nepreberú teraz už. Elektromer, samotné zariadenie meriacie je. Presne tak, hovorí, že to všetci takto budú chápať, ako je to aj dohromady, ale minimálne u nás mali by sme vedieť, kto čo platí, koľko platí, čo bude majetok obce, čo som spravil preto, lebo to obec chce, musí to zaplatiť tomu, čo to malo, len tak som nepotreboval nám preložiť na vlastný, som povedal, na vlastnej roztopaše, alebo ako by som to nazval, čiže to je za základe toho, čo sa spravilo. Má by to bolo aj potom už účtovne majetku obce zavedené tak, čo má byť zavedené. Ja sa ešte opýtam, ale ozrejmeme, aby to bolo všetkým jasnejšie. To znamená, že my sme chodili po tých domoch, pozerali sme, že niekde treba ísť cez pivnicu s káblom až do súčasných hodín, v podstate, čo majú ľudia na tomto, do rozvodových skríň, tak tej skrinke, čo bude pred domom, tam bude elektromer podľa nového zákona, musí byť mimo dom, aby bol prístupný energetikou. Poistná skriňa, ističe, Ostáva tam, kde bola stará. Teraz si nemal poistkovú skriňu, si teraz nemal, boli stĺpy. Teraz vlastne to, že ide do zeme, ten rozvod, tak v zemi, to, čo je vo vzduchu, tie droty, pôjdu do zeme. A to sú káble, ktoré sú v zemi. A namiesto stĺpov má skrinky. Poistkové skrinky, kde sú len poistky, nič iné. To je to, kde ti bude vyhodí. v tej istej skrini, kde je elektromer. Nie. Buď to budeš mať tak, že budeš mať poistkovú skriňu, ktorá je majetkom energetiky. Poistková skriňa, majetkom energetiky a vedľa nej bude stáť elektromerový rozvádzač. Budú aj také, ale bude aj tak, kde vlastne je verejné prístupné miesto ako pani Vázlerová a ideš smerom Uhrinčať, Ponický, na tých domoch nebude elektromerový rozvádzač vlastne v zelenom páse pilier, ale budú ho mať na fasáde budovy. Lebo tak s tým súhlasili vtedy, tak to budú mať. Už tuto dole vlastne pri banke bývalej Serviak bude mať vonku, vlastne pilier, ale Kocmánkovci budú mať ten jestvujúci. Ešte to máme dobre, že
že vlastne nie všetky tie domy sa menia sa im rozhľadače, lebo niektoré majú rozhľadače prístupné, majú ich na fasáde a nebolo to treba akože riešiť. Je zhruba z celkového množstva je možno nejakých 5-6 domov takých, že proste sa nemuselo im objednávať ten elektromerový rozhľadač. Čiže budú nie poisková skriňa a skriňa elektromerová. Poisková skriňa je majetok energetiky, to si platia energetika, a elektromerová je majetok vlastne toho, komu sa dáva. Okrem elektromerová. Keď to zhrnieme, je to kvôli tomu, že keď niekto vyrazí poistky, aby nemusel zajtra kúpať korumpa, čo má nájsť ten kabel v zemi. Keď vyhodilo poistky, tak išiel na stĺp, oprem rebrík, na stĺpe vymedil, ale teraz keď stĺpy nemáme, tak... A ešte to, že ak sa stretnete, že občania teda budú sa pýtať, že prečo sme niekomu rozkopali dvor, že sme išli vlastne zemou, lebo sa dá spraviť aj taká alternatíva, že sme mohli ísť na Padláš hore a Padlášom prejsť dole, tak to som povedal, toto nepoďme, lebo sa stane za rok, za mesiac, za týždeň nejaký požiar, nedaj Bože, nechcem to privolávať, a samozrejme bude chyba elektrika, kto to robil. Že ja som povedal, že ani ja to nerobím, keď také niečo robím, ja sa snažím na Padláš nedávať nič, pokiaľ nemusím. A všetko sme povedali, že budeme robiť len cez pivnice, alebo zemou, cez dvory a tak. V žiadnom prípade cez Padláše nie, nikomu. Lebo tam je hocičo a... Padláš, to je povala, aby sme tak menovali ako tieto veci, aby sme vedeli, aby všetci to rozumeli, taký, čo nevedí, čo je Padláš. My všetci vieme, že Padláš. Dobre, skúsme sa vrátiť k tomu uzneseniu. Dobre, takže návrh na uznesenie by znel: Obecné zastupiteľstvo v Pukanci schvaľuje úpravu programového rozpočtu číslo 1 podľa priloženého rozpočtového opatrenia číslo 1. Ja som do toho návrhu na uznesenie ešte doložila: schvaľuje úpravu programového rozpočtu číslo 1 za rok 2014 podľa priloženého rozpočtového opatrenia číslo 1. Aby to bolo jasné, že keď sa nedefinujú, ktorý rozpočet tam. To je to ako stepenko. Tak by to malo byť viac hlav, viac rozumí, nie to ako komisorníci hovoria, že viac hlav. Viacej o tu. Viac kapustí, ale to nemalo sa, že to malo viac rozumí, tak. Správne, treba veci pomenovať správne. Takže toto už máme tu zmenené. Dobre. Takže konečné znenie je: Obecné zastupiteľstvo schvaľuje úpravu programového rozpočtu číslo 1 za rok 2014 podľa priloženého rozpočtového opatrenia číslo 1. Vrátime sa ešte k tomu rozpočtovému opatreniu, prečítame si ho celé? Ja neviem, či to treba len dohľadniť, aby to malo ľahkú logiku, takú, ako sa rozprávalo. Ja by som povedal tak, že Milan vie, čo sa ako volá, pokiaľ je to, a aby to teda tak bolo zosúladené. Neviem, či to na takéto debate my múdro rozmyslíme, lebo aj Milan to ešte musí prečítať, ako je to naformulované, ako sa to odbornou terminológiou volá. A nikoho tu to zaujímať nebude, len teda malo by to zaujímať ekonóma, lebo tak bude mať naučtované. Každopádne dôležité je to, že na základe tohto uznesenia jednoducho tieto veci môžeme zrealizovať kúpu a jednoducho osadenie tých stĺpov s tými vedeniami aj s tým rozhlasom. Takže kto je za, nech zdvihne ruku. Všetci za. Ďakujem. A k tomu by sme mali ešte potom, lebo to tvorí súčasť tú prílohu, to by sa malo nachádzať v uznesení. Tá úprava toho. Áno. Len kto to bude dávať do úpravy toho rozpočtu, Milan povie, čo je čo. Zase ekonóm vie povedať, že do akého položky to patrí a vyjasniť to tam. Každopádne, čo môžeme na túto chvíľu povedať, že tá úprava toho rozpočtu nie je konečná na rok 2014 a
určite sa to ešte upravovať bude, pretože nikto z nás v tejto chvíli nedokáže povedať to, že či sa do tých čísel jednoducho strafíme alebo nestrafíme, pretože nemáme tu zoznam faktúr, kde by sme dopredu vedeli, že koľko to bude celé dotvárať. Dobre, takže toto by bolo. A máme teda ešte druhý bod diskusia, ak niekto niečo v diskusii. Hlavné zastupiteľstvo bude samozrejme podľa programu tak, ako je, len toto bolo nevyhnutné kvôli tomu, aby sme toto mohli zrealizovať. Tak máme spále. Ja mám do diskusie len jeden otázka. Možno, že to bude zaujímať aj ostatných. Ľudia sa informujú na pripojenie do miestnej kanalizácie. Máme niečo viac? Kanalizácia je skolaudovaná. Nebol som ešte, dá sa povedať, na tých vodárniach, ale viac menej tie žiadosti na pripojenie si dávajú už jednotliví tí vlastníci žiadosťou na Západoslovenskú vodárenskú spoločnosť. Takúto mám informáciu, že takto by to jednoducho malo prebiehať. Že každý si dá individuálne žiadosť na pripojenie na kanalizáciu vo vodárenskej spoločnosti. Čo sa týka priestorov obce, čiže my musíme... Obec, jasné. Lebo je asi nelogické, že aby keď napríklad sa chce pripojiť na kanalizáciu pán inžinier Gančár, že ja budem písať za neho žiadosť, aby on sa napojil. Takže ako... Túto informáciu teda mám a dôležité je to, že teda vedie ten termín, že 14. januára bola kolaudácia a rozhodnutie o skolaudovaní mi prišlo kedy minulý týždeň. Že je to hotové. Bolo by to zverejniť, alebo teda som ešte sú není. Ja sa ešte na to životné prostredie tam zberám a chcem ísť ešte teda do Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti a to, lebo aj oni, keď tu boli na tej kolaudácii, tak spomínali to, že dúfam, že to pripájanie nebude húfne, nejak tak sa vyjadrili, takže oni asi nejakým spôsobom očakávajú, že sa tí ľudia začnú tak postupne pripájať, ale každopádne toto sú ešte veci, kedy s pánom riaditeľom Kamenárom tieto veci overím a nech teda povedia, že ako tých ľudí máme informovať. Ale každopádne to, čo sme riešili ako prvé, tak to som rozprával s pánom Bochnerom, čo sa týka spoločnosti E-Market, aby tí sa napojili teda ako prví a riešili tú nakladaciu zónu a vykopanie tej džumpy za obchodom M-Market, lebo vieme, že sú tam stále tie problémy s tými nákladnými autami, blokovanie voči sanitkám a náväznosti na to, takže. Som zle formulovala tú otázku, ale ja som ani sa my máme nebytové priestory v správe obecných podnik služieb, či to budem ja riešiť, alebo to budeme hromadne za obec riešiť. Nie, to vyriešime hromadne za obec. Máme žiadosť na jednotlivé stavby so súpisnými číslami. To, čo povedal pán inžinier Gančár, neviem, či si to tak myslel, ako to ja vysvetľujem. Ja som tiež na niektorých obecných webových stránkach videl zverejnené stavebné povolenia, kolaudačné rozhodnutia a teda, lebo ja som sa z hodou okolností informoval, bol som v Leviciach na spoločnom obecnom úrade, tak som sa opýtal, či sa vybavuje, či sa robí okolo povolenia na túto prekládku a tedy povedali mi, že hej, ale taká otázka tu nikdy nepadla, tak ja neviem, či to ostatných nezaujíma, alebo akým spôsobom to funguje, alebo že to niektorých ľudí by zaujímalo, lebo dokonca stávajú veci, že sa ľudia udávajú, lebo hente robí tamto a robí to a prečo to robí. Ale keď bolo to zverejnené na stránke, a to si myslím, že to by sa dalo jesť v takej stránky, videl som viacej razy hovoril o tej Mariánka stránke, tam sú napríklad stavebné povolenia, kolaudačné rozhodnutia. Napríklad dneska sme sa dozvedeli, teraz ty povedal, že odkedy je kolaudačné rozhodnutie na kanalizáciu. Mňa sa to z hodou okolností momentálne netýka, ale keby to na stránke bolo, myslím si, že dosť ľudí by si to vedelo nájsť, že je kolaudácia, možno, že aj veľké usmernenie, že ak teda chcete sa napojiť, alebo máte povinnosť podľa zákona o vodách, alebo neviem, akým zákon neviem presne citovať, momentálne, že tam, kde je verejná kanalizácia vybudovaná, sú povinní
vybudovať, ale samozrejme, aj keď sú si povinní, tak si musia podať žiadosť, aby to dal asi nedospelo sa k tomu, že vládny bude rozprávať, že on predsa nevedel, že si mu mal dať žiadosť, alebo na čo si má dať žiadosť. Nič inšie, taký ústretový krok voči ľuďom. No, nadviažem na to, čo som povedal, že každopádne spravíme niečo také, že ľudí informovať budeme, ale chcem to ešte tak spraviť, aby ľudia nepovedali, že sme nevedeli im ísť v ústretí v maximálnej miere. Prehodnotím to, vravím s riaditeľom alebo s nejakou zodpovednou osobou, aby sme tam uviedli už aj konkrétny kontakt, že u koho sa treba nahlásiť, poskytneme tam nejaké telefónne číslo aj s konkrétnym, že kto to vybavuje, u koho sa to nahlasuje, aby tí ľudia nemali to, že teraz jednoducho príde na tých vodárniach na tú vrátnicu a tam sa vrátnik niekoho spýta, že čo tu chcú. No, tak. A on bude teraz rozprávať, že oni sa chcú napojiť na kanalizáciu, že už aby jednoducho konkrétne vedeli, že áno, idem za pánom Jožkom Mrkvičkom a riešiť prípojku. Takže toto sú tie veci, len vravím, že ešte časové to nevydalo, aby som jednoducho tam skočil a doriešil tieto veci, čo sa týka toho napojenia. Je to? Môžem ešte celú jednu vec. Viete, že asi pred týždňom sa stala pri nás tá nehoda, keď tí dvaja mladí do seba bahli, narazili, boli sme doma, tak rána to bola poriadna. Že je to úsilí, sa stalo strašne veľa nešťastí aj za posledných pár rokov. Mňa tam skoro zabilo pred vyše 31 rokmi, tiež vďaka tomu, že tak statočne jazdia okolo stovky, takou rýchlosťou. Že by som mal taký návrh, či by sa tam nepomohlo, najhoršie vlastne ten úsek priamo z Vančiarskej. Že tí šoféri sa rútia hneď priamo. Tam keby sa dali nejaké betónové piliere alebo niečo také, ako sú aj v mestách, nejaké dva také malé stĺpiky, že aby nešli hneď poza dom povážanom, ale aby išli pekne po ceste, bližšie k tomu domu, ako býval pán Krajniak, tak nestalo by sa to, čo sa stalo. To oni idú hneď poza dom, ako aj teraz sa stalo, a do seba narazili. A takýchto nešťastí už tam bolo naozaj veľmi veľa. Toto je nešťastný úsek. To zrkadlo bolo nastavené tak, ako má. A to zrkadlo je na nič, Iliam, to zrkadlo je na nič. To veľké by bolo to klasické, veľké zrkadlo, tam bolo vidieť všetko, v tomto malo vidieť všetko a nič. Čiste teoreticky obidvaja hovoríte dobre. Ja na to nadviažem, Mirko, tam sa o to jedná, že ten, kto vychádza, celá situácia závisí od toho, že ako stojí pred tým zrkadlom. To znamená, že ono nastavené je dobre, ale keď stojím v istej zóne, aby som v ňom niečo videl, hej, tým pádom, že som bližšie pri tom dome napríklad vľavo, tak jasné, že v ňom nič nevidím. Aj teraz je jednoducho nie je nastavené tak, ako by malo byť. Vieme, že dá sa v ňom vidieť. No, ale musíš, áno. No. A ďalšia vec je tá, že my by sme mohli potom spraviť niečo také, že spraviť vodorovné značenie, ktoré by teda hovorilo a navádzalo tých vodičov, že kde má s tým autom zastať. No ale k tomu by bol potrebný projekt vodorovného značenia. No a toto je to, keď tu bol ešte v lete inžinier Šramka, ktorý riešil. Pán Bacher, vy ste tu asi vtedy boli, alebo ste s ním riešili ešte ten starší, ten predchádzajúci projekt, alebo niečo také, nie? To bolo ešte za, keď tu bol starostom Kováčik. No a dobre viete, že projekt vodorovného dopravného značenia my ako Pukanec nemáme. Takže poviem, že kde tlačím a o čom hovorím. Hovorím hlavne o tom, že čo sa týka prechody prechodcov. Hej? S týmto sme začali, že prechody prechodcov a tak ďalej. My ich niekde akože voľakedy nastriekané boli, ale teraz viac menej v tom projekte vôbec obsiahnuté nie sú. A povedal, že keby sme chceli spraviť projekt dopravného značenia vodorovného, že to je samostatná kapitola a bude to stáť asi tiež nie malé finančné prostriedky. A potom povedal, že každopádne ešte, že tieto ostatné financie bude zase znášať obec ako pri tejto realizácii. Takže ak by sme my spravili, že by sme nastriekali kvázi niečo na tú zem, ale asi by to bolo v rozpore so zákonom, čo teda my asi svojvoľne nejaké nástrieky na zem nemôžeme robiť ani nič. A ďalšia vec je tá, že toto som sa pýtal aj vzhľadom na to, že boli časté odozvy, že vodorovné značenia, teda tie pruhy na parkovanie na sídlisku Záhradná, že by si ľudia chceli predplatiť parkovacie miesto. A tam povedal, že tam by sa to dalo v globále vyriešiť, takže by sa spravil nejaký pasportík len sídliska, ktorý by bol ako len nejaký taký, že výňatok z toho celého dopravného značenia. A týmto by sme to vedeli ako upraviť. Ale čo sa týka tuto,
pri tomto dome, pri tomto zrkadle každopádne tam riešime už dlhodobé, sa rieši už niekoľko rokov dozadu odvodnenie tej križovatky aj s tou vodou a tam sa hovorilo, že tam by sa malo niečo teda vypíliť, vložiť nejaká šachta v tej celej dĺžke možno nejakých 7-8 metrov a celkové to tam upraviť, ale určite nejak sa poradiť možno s tým inžinierom, bolo by, ja však ho môžem sem zavolať, keď pôjde cez Kukanec, nech navrhne nejaké riešenie, lebo on je aj dopravným znalcom, čo sa týka nehôd. A ako by sme túto križovatku vedeli poriešiť na zdravičku. A dokonca to zrkadlo, teda Mirka, ty si mi dala tú informáciu, že to zrkadlo sme si zakúpili my ako obec. Takže ani regionálna správa ciest to nejakým spôsobom neriešila, toto vychádzanie u nás. A každopádne ja som na regionálnej správe v Leviciach bol som za pánom Holečkom a som sa ho teda pýtal, že ako budeme ďalej postupovať, lebo keď to zrkadlo bolo teda stadiaľ odpálené od tej dopravnej nehody, že ako to bude s tým osadením a to a teda oni hneď, že tak treba, aby sme napísali žiadosť a že teda oni prídu a osadia a že to osadenie, že bude čo aj nejakých 100-150 eur, že podľa toho ešte cestovné, kilometrovné a trocha betónu a vyvrtanie diery. No tak sme si to spravili svojpomocne tam, kde to bolo. No a teraz by ho bolo asi, len musí tá rúra asi troška zatuhnúť. Jasné, jasné. A teraz to nastaviť. No ale v globále to vyriešiť do budúcna vravím, že asi neostane nám nič inšie, len jednoducho zavolám teda toho inžiniera sem, toho dopravného, nech sa na to príde pozrieť, alebo však môžeme tak spraviť, že oslovíme ešte inžinierku Tatarkovičovu, tá je tu bližšie. Ja to vidím tak. To zrkadlo je tam, nie je akékoľvek, ja tam často nechodím, Milan, ty chodíš každý deň. Koľko rázy ťa volá, kto tam prekotil, prepáčený za výraz, ale predpokladám, že ešte nikto. Ja viem tiež, že tam išiel som tam 2-3 razy a viem, že tam treba si nadísť a každý šofér si myslím, že je zodpovedný, aby sa na to sa správala taká predvídavá a keď ja som videl do toho zrkadla, trafil som sa, mňa netrafili tí, čo išli po hlavnej ceste, Milan tam chodil denne možno 3-4 razy, netrafil ho nikto, ani ho nikoho netrafil, takže sa to dá aj tak, samozrejme, že treba spraviť všetky opatrenia, aby to každý voľakým spôsobom mal umožnené, aby sa vyhol voľakej zrážke, ale už k tomu konečnému dôsledku, za to sa nepýtam, že kto to bol tí mladí, ani kto sa tam nabúral, lebo to nevieme hodnotiť, ale ak jeden môže, jeden nie, jeden nabúra, jeden nenabúra. Problém je v tom, že staršie povie, prepáčte, nechcem urať, ale chcem je všetkými, že Kyňo sa hlasil ešte pre teba oslov. Ja len toľko, je to táto križovatka, ako som začal tady chodiť, ešte za čia starostky Janky Váhnovej, som tu na zastupiteľstve povedal, že sa tam niečo raz stane. Chvála Bohu sa nestalo nič také hrozné, ale vtedy som navrhoval, nevedel som, či sa to dá, možno, že sa to nedá, ale jednoznačne, ako si povedal, treba sem zavolať nejakého človeka, ktorý tomu rozumie a vie, čo môžeme, čo nemôžeme. Lebo tedy mi bolo jedným poslancom povedané, že retardery spomalovacie sa tam nedajú dať. Možno, že má pravdu. Jeho návrh bol spraviť v tej ulici jednosmerku, čo je totálna sprostosť. Chvála Bohu, že sa to nestalo. Ale určite väčšie zrkadlo by bola a potom už len je to v ľuďoch. Lebo to zrkadlo je malé a strašne zlé je, ono sa možno nedá tak nastaviť, lebo je malé. Lebo fakt, auto tam vidíš, ale musíš ísť presne oproti nemu. Je tam tá jama, do ktorej nechcú šoféri vliesť. Ale keď ty pôjdeš k tej jame, pozrieš, nevidíš chodcov a cyklistov. To je problém, lebo to je tak natočené, že keď tam nezastaneš aspoň na 3 sekundy, že sa pohneš, tak cyklistu máš akorát v tzv. Zornom poli, že ti vybehne. To je celý problém. Čiže keby to zrkadlo bolo väčšie, dá sa tam lepšie nastaviť, tak myslím, že už viac, je tam ten nešťastný dom, iné tam nevieme spraviť, podľa mňa. Ale treba s tým niečo robiť 100%, lebo toto ešte je nič, čo sa tam stalo, aby sa tam niečo horšie nestalo. A to, ako tí mladí išli, to je zase druhá vec.
Či tam dáš to, alebo to a niekto stojí vedie 120, 130, tak nepomôže tam nič. Len jedna vec je tá, že mali obrovské šťastie všetci tí chodci, ktorí tadiaľ chodievajú a neviem si už to predstaviť, že keď nám chodia tady deti do školy, že by tou naprotivnou stranou vyšli deti, lebo takíto dvaja, keby sa tam boli bývali stretli, tak pozabíjajú tie deti, ktoré by tam išli. Jedna vec je tá, čo určite mi dajú za pravdu. Mirko, ty si tu bol poslancom ešte aj predtým, keď ešte bola starostka Janka Bahnová, keď sme riešili územný plán obce a bol tu inžinier Borbula z Nitry. Marika, ty si tu bola tiež určite vtedy. Pamätáš sa na to? Vtedy som povedal, dajme do návrhu na asanáciu 6 budov v Pukanci. Vtedy sa to jednoducho riešilo, bolo to zamietnuté. Už vtedy som na to apeloval, my nemáme spravené chodníky do základnej školy. Deti chodia z námestia od zástavky a jednoducho chodia po štátnej ceste bez akýchkoľvek chodníkov. Teraz síce máme, kvázi budeme mať nový chodník, ktorý aj predtým už bol a tak ďalej, ale tie deti aj tak po ňom nechodia, furt chodia po tej štátnej ceste, to je, Mirko, až po vás, dá sa povedať, hej. Chodím dennodenne, som tu a vidím tie deti, musí to byť fakt česť výnimkám, ktorí jednoducho na tú druhú stranu prejdú a idú až ku pekárni tým chodníkom, hej. Ale možno, že by ani to nepomohlo, keby tam tie chodníky boli, neviem, ale asi sú už tak naučené, že jednoducho stále tak chodia, takže... Ono mi o to išlo, že aby tie autá nešli hneď popri dome, ale aby boli donútené ísť, ako sa hovorí, kúsok ďalej, viac ako v Ukrajine, ako tie uhlíkové vile. Lebo práve to je ten problém, že oni idú hneď poza dom. A práve keby si išiel, Mirko, ako hovoríš, keby si len tak išiel s týmto zrkadlom, čo tam je, tak to je ešte horšie. No, a veľa vodičov tak chodí, a cudzí, a aj Pukančania chodia, že vôbec sa nepozerajú, boja sa do tej jamy boys, idú takto obkulkou a tedy zrkadlo ako keby nebol, ale čakajú, že či niečo neuvidia. To je veľmi zlé. Jedna vec je tá, že nadviažem na to, že ako aj tu bolo povedané, že Miňo tadiaľ chodí neviem koľko, ako dlho, ja tiež tady chodím 9 rokov, ale môžem povedať za seba, že človek 1, 2 razy, 3 razy vyšiel, aby vedel, že v ktorej zóne má pred tým zrkadlom zastať, že tým ľavým kolesom si nadídem na ten kanál a vtedy v ňom zaručene vidím. Lenže je pravda, že keď ide človek, ktorý tak v živote nešiel a ide prvýkrát, tak nevie sa zorientovať, lebo si myslí, že v tom zrkadle bude vidieť. A keď zastane tak, že nevidí, tak mu neostáva nič inšie, len jednoducho sa vysunúť. Vieme, že jednoducho je tam aj to zúženie, ako býva pani Mozelová, dobre hovorím? Tam sa to tiež riešilo, a to ale už to zase, keď niekto ide po dedine 100 alebo koľko, ja neviem koľko išiel, no ale asi zrejme 20 sa to nestalo, takže... Tak riešme túto situáciu aspoň tak, že nejaké vodné zrkadlo. Ja by som navrhoval iné. Každopádne, čo sa týka... Tam bolo veľké, tam bolo všetko vidieť. Zrkadlo môžeme zakúpiť, to není problém, ale každopádne by som to oslovil najprv tak, že by som oslovil tú inžinierku Tatarkovičovú. Nech príde najskôr do Pukanca a jednoducho ona nám povie, že... Možno, že ju napadne niečo, čo ona sa takých stretáva, že robí to. Možno, že z toho uhlovania bude treba tak riešiť, že budeme musieť možno, že kúpiť 2 zrkadlá. Že povie, že neviete to vyriešiť, kúpte 2 zrkadlá a keď bude stáť buď vľavo meter alebo vpravo 1 meter, tak vo voľa, ktorom zrkadla bude vidieť. Pamätáte si to veľké zrkadlo na zdobou, na dobyčeho, také dlhé. Ale to bol krát, toto bolo tie verzie. Ale to bolo všetko vidieť. Vieš čo, pred hodinou sme pozerali, tuto boli chlapí, to strihali, lebo oni to asi prepájajú teraz tak, že kým bude to položené všetko v zemi, tak oni si to zatiaľ provizorne cez toto námestie ťahajú vzduchom, lebo teraz káblovka je uložená v zemi. Ja som vládal celé staré, čo to zazíš. Ale ako priznám sa, že v tom zrkadle, ja som raz tam skoro zrazil pána Vancilera. Ten ešte tak, že zoskočil z bicykla a ten brzdil aj nohami. Neviem, aký by to mal psychologický efekt, keď jeden navrhol tam jednu smerku, čo je post. Ja som tak, ale možno, že by to nepomohlo. Teraz v dedinách máš tie, čo merajú rýchlosť. Či mi to aspoň na niekoho nezapôsobilo, že letí a teraz na tom by bol stĺpe tam, že idem 130. Nerieši to, ale to nerieši to.
Ja si myslím, že nás sú... Každý má tendenciu ísť po Tam aspoň smere obdieš, ale to je také nebezpečné, ale toto... Na poslednú chvíľu potom zadaš späťaky, ale to už si na ceste. Ja si myslím, že to, čo môže spraviť obec, môže spraviť to musí, nie že môže, musí spraviť tak, že ak sa niečo stane a pôjde sa podľa zákona a predpísa, aby bolo spravené tak, ako zákon káže. Ak je treba spraviť dopravné značenie, projekt, musí byť dopravné značenie, ak ho má schváliť dopravný inšpektorát, musí ho schváliť dopravný inšpektorát. To je nie alibizmus, to je jednoducho, to je skutočnosť, to je tak, musí byť. A už to, či vládnu tam pôjde 80, alebo už neviem koľko, to už bohužiaľ, to už sa ako si obec nemôže ovplyvniť. Ako aj k tomu pasportu, teda dopoviem, čo máme teda zrealizovaný, ktorý sa riešil aj ten doklonok a potom aj tie tabule, ktoré sú teda cez tábor. A to, čo sme tu aj riešili, že osadenie tých dopravných značiek tam na záhradne pri tej 5-ke, 7-čke, čo chceli, aby to sanitkou mohli a tak ďalej, tak všetko. Jasné, že tie značky sme ešte nemohli osadiť, lebo inžinierka Tatarkovičová sa nám už vyjadrila, tá už dala súhlasné stanovisko, ale okrem toho, že ona odsúhlasuje, tak ešte aj obvodný úrad dopravy, lebo ten pasport sa nás týka aj ohľadom štátnej cesty. Nie je len na miestnych komunikáciách, hej? Takže ešte teraz to jednoducho je u nej, aby sa toto ešte jednoducho doriešilo a potom to už máme. A ona potom, dá sa povedať, posiela kópiu aj s nariadením zase na regionálnu správu ciest, pretože všetky dopravné značky, ktoré sú so štátnou cestou a sú nevyhnutné pre dopravu, tieto montuje a financuje regionálna správa. A všetky ostatné, ktoré sú na miestnych, je na našich pleciach na financovaní. Takže a preto vravím, že a koniec koncov tie značky nie sú vlastná záležitosť, takže ako... Dobre, a toto sa má dostať aj teda do znesenia, alebo čo je... Nie, toto máme ako tak sa vy povedali, že nič sa okolo toho nedialo, lebo počúvam okolo toho dosť veľmi šumí. Tak môžeme dať, že ukladá starostovi... vyriešiť, požiadať o stanovisko dopravného inžiniera na križovatke Hrnčiarska, Štiavnická. Zabezpečiť, aby šoféry môže sa chodí. Čo som sa povedať? Rozhodní ľudia, ktorí už majú pár rokov stanovisko dopravného inžiniera. Mladí chlapci lietajú ako blázni. Tak ich poznám. A teraz som myslíš, že ty tam nebol, že to bolo Miňo, Hrnčiarska ulica, nie cesta. Ulica. Štiavnická je cesta. Lebo som nevedela ísť, tak poďme do školy určite. Aj vlastne. A potom, ja som provizor nejaké spomaľovače alebo niečo také, spomalenie rýchlosti kvôli škole, sa im dalo niečo poriešiť. Ako spomalovač, ako retarder nepovolia na uloženie štátnej cesty. To sme riešili. Musím takú prenosnú dopravnú značku, akože zníženie rýchlosti. Ale jedna sa nemôže. Nie ako prenosnú, to nie je na dočasné, tam treba dať na trvalé. Lebo to je tam, to je tiež lieti ako blázni pri tej škole. Každopádne to, čo sme teraz v tomto poslednom pasporte, tam sme tiež odmieniali nejaké dopravné značky pri základnej škole. Tam sme robili zmenu tiež. Ale teraz neviem povedať, že čo presne sme tam dokladali, ale viem, že sme dokladali, vzhľadom na to, že tam sa mi napríklad nepozdávalo to, že značka, že pozor, deti a škola bola ešte na gardri, ešte pred zástavkou. A potom človek prešiel ten horizont, kde už je kvázi akože odbočka,
a tam už by bola akože zrušená tá značka, tak sme ju dávali tuto, myslím, že poniže ako býva pán Kvasničák. Tam sme radili voláku značku, že pozor deti, že základná škola, zo spodnej strany tiež. No a teraz, čo sa riešia tie aktivačné centrá, tak všetci, ktorí odrábajú hmotné núdzi, tak tam sme boli, tak to, čo sa rieši, tam by som chcel nájsť jedného alebo dvoch, že v tej ranej hodine medzi tou 7 a 8, keď deti chodia, že by bol človek, tak ako to zvyknete vydávať, že jednoducho je v tej kvázi uniforme a usmerňuje tú dopravu a potom zase aj po obede, dajme tomu od tej 12. do pol druhej alebo nejak tak. To sú financie, kde jednoducho tieto dávky hradí úrad, takže ako aspoň to, že vtedy vidí, že už keď vidí niekoho takého, že je ustrojený, tak predsa to je také ako, že... Máš? Evka, nech sa páči. Teraz nie, ale nie na tejto taške. Na tejto taške nemám. 60. Najmä publicit naučiteľ. Nevadí. Ono je to o tom, že rieši sa to a momentálne to je o tom, že sú tam ešte dve angličtinárky, ktoré kvázi ako teraz sa im to nejak rozhodilo na to suplovanie, ale viem, že pani zastupujúca riaditeľka to teraz rieši. Boli sme aj za pani magistrov Búriovou, viem, že ona aj tam dávala nejaké také odporúčanie, že na koho má osloviť. Či to bude suplovanie vyriešené, alebo sa príjme nejaký pedagóg? Nie, tak od 1. septembra sa bude určite príjmať, len jednoducho je to problém, ktorý treba povedať, že pokiaľ je dobrý angličtinár, tak jednoducho nie je tak, že je jednoducho voľný. Je to veľmi ťažko riešiť v priebehu školského roka, kde tí angličtinári majú úväzky, poviem príklad v Leviciach na ZDŠke, či to bude jednotka, dvojka, alebo to jedno, tak jednoducho robí, hej, má nastavené, sú tam nejaké rozvrhy hodín, má to svoje vyťaženie. A teraz je ťažko niekoho vytrhnúť na pol roku a sem dosadiť. Každopádne sme to zvažovali, boli sme predbežne dohodnutí s pani učiteľkou Selieniovou z Bátoviec, len to sme chceli, len jednoducho ona má tiež toho toľko, že by to jednoducho nestíhala vykryť. No teraz momentálne to je tak, že aby sme jednoducho tie deti vyučovali, tak zatiaľ nad časmi to budú riešené tými angličtinárkami dvomi, ktoré tam máme, lebo tam máme ešte dve angličtinárky. Medzihradská tá odišla a Harmoniová, tak. Teraz som počul pripravujúci zákon, sa týka angličtiny, a schválenie povinná do 3. ročníka. Iba do 3. ročníka. Iba do 3. ročníka? Dobre. Ja som počul, že jeden cudzí jazyk, nebudú dva, ale jeden. No od 3. to je teraz, takže jednoducho je povinný, hej, od 3. je teraz. Dobre počuť. No ale to ešte neprišlo. Dobre, takže keď nikto už Ja mám ešte jednu vec, ale to je len tak ohľadom tých rozkopávok, kanalizácie, ak sa bude nejaký manuál pre tých ľudí dávať dohromady, akým spôsobom sa pripájať na tie prípojky, treba tam zdôrazniť aj jednu vec, aby ten priestor, ktorý tam aj 3 metre pred domom, 4 metre, aby to dali v podstate do pôvodného stavu. A chcem poukázať na to, nie je to moja ulica, ale mám sťažnosti ľudí spoza E-marketu, ktorí vykopali prípoj na kanalizáciu na našej obecnej komunikácii a nedali ho do poriadku. Neviem, či to je teda naša vec, alebo keď tam kopali tú prípojku pozdĺž zdroja, teda E-marketu, a je to tam rozbombardované teraz a nič sa nedie, asi čakajú, že to my dáme do toho. Takže neviem, či to je ich povinnosť. Ale to je vodovodná prípojka, alebo... To je kanalizačná. Aj vodovodná možno, že ale aj kanalizačná. Ona už je potiahnutá do tej ulice, hej? Oni sa zozadu, to odpávajú všutú bránu, to otvorene chodia kamiony, tak pozdĺž, že vykonaný kanál a tam sa naplní do kanalizácie verejnej, novej. No a
tam bol urobený rigol, je to nahádzané Ale neviem, že rigolom, oni... štrbom a pôjde tam kamionik, dodávací voz, tak presne o 5 cm a stále je to rozbité, zaplatené. No ale oni by ešte nemali byť napojení. Nie sú napojení, ale... Tak potom... Je tam čo? Tam je uložená iba a po revíznu šachtu nejakú. Vlastnú kanalizáciu tam spravia. To by bolo dobré, ak budeš na kontakte s tým človekom z toho marketu, tak sa No ale ak toto bolo riešené, tá príbojka, ktorá bola kopaná, a že urobila západoslovenská vojenská spoločnosť? Mám taký dojem. Vyzistíme. Tak vám ďakujem za čas, za ochotu a stretneme sa na riadnom zastupiteľstve 7. marca.